Futbaloví dorastenci Partizána Bardejov majú za sebou úspešné vystúpenie. V 20. kole porazili starší aj mladší svojho protivníka z Lipian rovnakým výsledkom 9-0. 19-ka dosiahla vysoké víťazstvo po tom, čo 5 gólov strelila v prvom dejstve a 4 po zmene strán. Hetrik zaznamenal Pedro da Silva, dvakrát presne mieril Jakub Hric a po jednom góle pridali Vladimír Tvardzík, David Kuhajdík a Enrique Lima. Jeden gól si strelili hráči Lipian vlastní v samom závere zápasu. Pre zverencov trénera Čekana je to najvyššie víťazstvo v doterajšom priebehu súťaže. V tabuľke im patrí 14. priečka. Rovnakým výsledkom sa skončil aj zápas mladších dorastencov, aj tí strelili v prvej 45 minútovke 5 gólov a v druhom polčase 4 góly. Zápas vyšiel hlavne Dávidovi Zamborskému, ktorý sa strelecky presadil až 6 krát. Po jednom presnom zásahu pridali Samuel Šoltýs, Martin Šalata a Samuel Hudák. V tabuľke sa nachádza Bardejovská 17-ka na 5. mieste. Najbližšie sa oba celky predstavia v Banskej Bystrici, kde si sily zmerajú s futbalovou školou Mareka Hamšíka.